Už sa nemusíme hambiť pred susedmi za to, že piškáme na záhrade, môžeme chodiť do tejto krásnej miestnosti, ktorú by som nazval niečo ako kúpeľňa a záchod, čo je úplne super, milí diváci, e, konečne máme nejakú miestnosť, kde relatívne môžeme niečo robiť, e, Stalo to dosť peňazí, ale momentálne som na tom finančne celkom dobre, ako máte možnosť vidieť, dôvod je taký, že som naprogramoval mobilnú aplikáciu a tu som predal... A v tomto naš našom ďalšom dieli, ktorý teraz prežívame, ktorý sa práve teraz začal, pravdepodobne budeme programovať ďalšiu aplikáciu, lebo to zarobilo dozola peňazí. Ja vám to chcem ukázať, že koľko sme na tom zarobili. Už máme programovanie na celkom vysokej úrovni. Konkrétne z, myslím, že 8, áno. A level 8 je naozaj veľmi slušný. Takže sa tu hrá nejaký... Čo to je? Máš málo životov. To je Prince of Persia. Není to Prince of Persia. Aha, oh, Choď hore, choď hore. OK, to by sme mali uh, vyarendované. Ja sa to potrebujem s niekým baviť. Možno, že táto slečna uh, Probírať zájmy. Kameňák jej povieme nejaký vtip. Najnovšie hry s ňou budeme preberať. To je Sininka Nora. Ahoj Nora. Mojseová. To vlastne je Nora. Uh, Uh, nehraj sa, máme tu návštevu. Chcem sa s ňou porozprávať. Sústredená je? Ona je sústredená na to. Vieš čo, by som sa s ňou porozprával, ale... Chápem, že nemáš až toľko času. Viem, že ja som býval obyčajný programátor, ale... Chápeš no, celkovo sa mi páčiš, máš peknú sukňu a tak. A dudíš ma, no, si nudná. Prečo ma všetci nudia? Návrhu niečo zabavného? Probírať herné stratégie? Počkej, ona... Ona preto mnou To, som mu tak nudil? Som v rozpakoch. Proste. priznať sa k neistote, dáme vtipek na seba, poznať. To, čo ja ukazujem? Ona normálne zostarla predo mnou, že... Takto som ešte nezažil. Počkaj, kde ja mám chladičku? Mne zmizla chladička? Prečo? Som mu nechtiac predal asi. HOLD Sa mi nejako nezdá A tu je Po pôde. <laughs> máme aj kuchyňu vlastne Tu spávame To je pracovňa To je spálňa Kuchyňa A to je záchod Všetky miesta si máme <laughs> Dobre ideme si na niečo na jedenie Hrášek napríklad Mňa by zaujímal koľko by stal sporák Tu čo je? Tam no, sa pokazila chlanička asi Čo je toto? Nahradiť 188 dolárov to znamená. Možno, že sa poškodilo za to, že tu je voda. Stalo tak veľa peňazí, tá, tá oprava chladničky. Skoro ako nová chladnička. To je jak reálny život. Zavoláš si opravára a všetko je drahšie. Kapeš. Dobre, toto sme mali celkom hluboké spojenie. Tak co pak, psímíku Michal, vypadá to, že sa o tebe po dlhej dobe mluví. Naci si to nevadí, sláva ti stúpla do hlavy? Ja idem im si kávo. Tak sa porozprávajme. Rozradostniť deň? No, deň. Toto no, tá spoločenskosť musím naplniť, takže nech sa so mnou porozpráva, potom nech ich domov. Chodíš domov teraz. Tyže, ukážem vám teraz, vytvoríme mobilnú aplikáciu, to bude úplne super. Ono to trvá strašne dlho, ale dosť veľa peňazí to zarobí. A potom si budeme môcť spraviť normálne aj e, sporák kúpiť. Koľko stojí sporák? Som potreboval sporák, aby som mohol jedávať lepšie jedlo. Sporáčik, máčik, vystroč lôžky. Dám ti sporák na pár lôžky. Ukáže si sporák. Tu je. Obyčajný lacný nám stojí 400. A ah, možno by sme si mali kúpovať už kvalitnejšie veci, možno že tento Cooking You Pro by bol lepší o niečo. že Lebo máme iba tie základné veci. Jedlo nebude až také dobré, kvalitné. Hm. A zase, lepšie je si urobiť nejaké lepšie jedlo, aby sme sa zbavili tohto nepríjemného perku. Tohto. Nezdravá strava. My potrebujeme sa lepšie stravovať v podstate, milý divák, chápeš? Takže neviem, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Čo to tu chodíš? Jak má toha. Hmm, toto relatívne. Prepač, nemám čas. Ani do koktejho baru, čo si sa zbláznil a ja tu som programátor. Nie nejaký pocestný, že chodím do nejakých barov. keď, no, by som si mal vyhodiť z kopytka, lebo pomaličky už budem starý. Moje de mladé časy sa už chýlia ku koncu budem mať krízu stredného veku a kúpim si Ferrari. Teda najprv si budem musieť urobiť celý barák, pretože bývam vonku, ale to je jedno. Vidíte, že to je relatívne dlhotrvá tá aplikácia, ale zarába to vážne veľa peňazí, čiže my si budeme môcť teraz vychutnať a ísť na svoj vlastný záchod, to bude super. Sledujte to, a ideme na záchod vo svojej vlastnej miestnosti, to sme doteraz nikdy nebali. Ja som normálne z toho akože prekvapený z celého. OK. Dáme si hrášok a vyspíme sa. Ako sa vám začal páči, milí diváci, séria Sims 4 uh, na našom kanále. Samozrejme, mali sme tu už rôzne hry, takže nemusím vás to až tak baviť. Mali sme tu stratégie, príbehovky a neviem čo. Ale Sims je tiež vo svojej podstate príbehová hra. A ak si vytvoríte si príbeh okolo svojej postavy Michal Hís, ktorý tu začal s tým, že nemal absolútne nič a teraz je úspešný programátor dá sa povedať. A ešte by sme sa mohli zahrať nejakú hru. Čo si dáme? Dáme si uh, Sims Go. Si myslím, že bude dobrá hra. Nespí toľko. Kto sa bude hrať na miesto teba? Hraj sa. <laughs> Dobre, možno, že ten sporák by sme mali kúpiť, ale zase keď prídu dane, tak si nebudem môcť dovoliť dane. Ukaž. Zatiaľ nemáme platiť dane. Sláva Simíka Michal. Ukaž. Jako celý víkend začína strácať na zaujímavosti. Pokud brzy nie udelá niečo, čo verne zájme, začne pomaly strácať slávu. Uh, oddelenie st udrží si Mika Michal ešte chvíľku povedomí. Musíme si tu robiť Instagramy. Uh, Simstagramy, sorry. Simstagram? Pridáme tam nejakú storku teda. Že OK, tu som v svojom baráku, vidíte, že mám toho veľa. <laughs> Celkem 12 fanúšikov, tak je super. Uh, hladný som ale. Dáme si jablčné píre. Ja som tu, čo sa so stalo? 111 som dostal za special application. To je tá, je, milí diváci, ako keby honorár za moju aplikáciu, ktorú som vyvinul. A my teraz budeme dostávať kontinuálne honorár, keďže spravím druhú aplikáciu, tak by som mal zase dostávať honorár. Tak ja tu budem kvardilionár za chvíľu. Uvidíme. Zatiaľ nie sme ani v polovici vývoja tej aplikácie, ale uvidíme, uvidíme, milí diváci. Ja sa na to veľmi teším, že ak to bude pokračovať. Samozrejme, klesá nám spoločenskosť, čo je nepríjemné. Tá spoločenskosť nie je dostatočnej úrovni, keď sa rozprávate s tými ľuďmi, akože cez počítač je lepšie, keď prídu priamo k vám domov. A konečne by som mohol navštíviť aj svoj záchodníček. Kúpim si ten horší sporák, budem úplne mať tie najhoršie veci, alebo počkám a zarobím na lepší sporák. To je otázka. V každom prípade potrebujem ísť na vecko. Na toaletu. Mohli sme sem niekoho pozvať. Alebo vieš čo, zavolíme, zavoláme Karolíne Nemcovej. Serus Karolína, jak sa darí. Ja som vývojár Hís. Mám aj svoju vlastnú sprchu, keby si chcela dojsť pozrieť. Akože myslím, že by som ti ukázal, že ju mám. Hej. O, oh, v mojom niekto rybárči. To boli staré časy, keď som bol rybár. Teraz som úspešný programátor, to už sa časy zvedili. Porozprávame sa napríklad s Ondrejom Nemcom. Zavoláme mu, že ak sa darí. Tak a ideme ďalej, programovať našu, našu aplikáciu. Zrejme to programovanie sa postupne vylepšuje, a čo hranie, čtvrtý level. Myslíme, si my musíme nájsť potom aj nejaké dievča, v dospelosti. Neviem, neviem si to predstaviť, že ona sem dojde a my nebudeme nič mať. Ona by mohla byť nejaká maliarka, alebo niečo, mohli by sme s nej spraviť, že úspešnú maliarku, alebo tak. By sme predávali jej obrazy, my že by sme proste robili iba z domu. Alebo by mohla chodiť do práce, alebo niečo, uvidíme. Jak sa to vyvinie? Tu sú niečo prekrutá, nejaké listy tu preskakujú. Toto ma najviac si trápi. Ten negatívny perk. Stále som nesvoj totiž to z toho dôvodu. Musím si zahrať nejakú hru. O, chceš sa zastaviť? OK, dojdi. Pohodičke. Už tu? No. Porozprávame sa o hrách. Objímem ťa. znova sa porozprávame o hrách. To je ideálka. Osobné výzvy si porozprávame. Dobre, nehraj sa toľko na počítači, však máš tu ženu. Bože. Nenúcený rozhovor, to by šlo. Dáme viacej z... Dáme toto. A budeme sa sťažovať na problémy. Vieš čo, mám taký problém, furt jedávam iba veci z krabice. A okay. <laughs> ah, môžeme sa porozprávať o novom seriále. Vieš čo, videl som taký seriál o vikingoch, Volalo sa to Pikachu z Pokeballu von. sa o osobné ciele. Rád by som bol úspešný programátor. Snažím sa o to, ale... Ó, oh, Bela Gotovej so mnou... Neplechu, môžeme urobiť jakú neplechu. Štipneme ju niekam. Neplecha? Vydesiť. Neplecha, sleduj, aha. U to nezabalo tá neplecha? Koš ďalší možnosti, neplecha? Vydesiť. Uh, len pretože že Simík Michal slavný, tak si všetci myslí, že normálne vstupovať mu do jeho osobného prostoru. Kvôli tomu začne byť napi, napiatý. Uh, kde, keď uh, je v konverzácii s niekým, kto nepatrí do jeho osobného prostoru. To je ako že, za to, že som slávny. Výhodou je to, že keď nikto mu nenaruší toto, to v jeho osobný priestor, tak sa cíti seba Chápem. Takže má to svoje aj také ne nepríjemné zákutia, to, že sme slávni. Tak, keď sme slávni, tak si dáme teda mlieko na večeru. Mne to až také slávne nepripadá, keď spíme na najhoršie posteli a pijeme mlieko, ale... je asi taký, taký sen toho úspešného programátora, že vlastne si nie sme na to až tak dobre, ako by sa zdalo na prvý pohľad. Dáme si jablčné píre, uh, vykakáme sa, osprchujeme sa, výborne. Už stačí spánok, nejako to preháňame, že sa pocikáme v posteli. Dobre. Počkej, prečo si nešiel na záchod? Tak, výborne. Osprchá. Os Ďalšie nejaké jedlo, dáme si jablčné pyre. Ja si mi pripadá, že tá moja postava trocha stĺstnela. Ale nesom si istý, či to tak je. A... Uh, môžeme sa zahrať hry? Tak, pretože sme napiatí. To sa mi nepáči, lebo sme si dali ambiciózny, takže naš, naša postava je nervózna z toho, že... Nemôžeme to nejako zmeniť? Z toho, že sme nezamestnaní? Lebo ja som si vlastne povedal, že budem nezamestnaný, ale... My to asi nemôžeme zmeniť, tú ambicióznosť. Alebo keď sa to dá, tak mi napíšte do komentárov, kde. Netuším. Toto je pre nás dosť nepríjemná situácia. Už sa nehraj, kamoško, pretože potrebujeme programovať tú aplikáciu. A my by sme mali dostávať relatívne stále honorár z jednej aplikácie. Keď budeme mať dve, tak to bude úplne super. Budeme dostávať honorár z dvoch aplikácií. Oho, 123 simeleónov sme dostali. To je úplne super táto hra. Pracuje na tom? Pracuje sme v polovici. Čiže tú nezdravú sravu treba zmeniť. Tu si treba spraviť kuchyňu a potom pracovňu a spálňu. A potom možno neskôr detskú izbu, len kde si nájdeme frajerku. To no je problém nájsť v tomto svete uh, Simsu. Nejakú stabilnú priateľku, ktorá bude s nami rada hrať sedmu z kríža. Na tejto malej posteli si s nami zahrá. Si zoberte, že tu tam je nejaký spací oný tento a povieme, že vieš čo, rád by som si s tebou zahral sedmu z kríža. Alebo ty chceš radšej prší, faraona. Sedma z kríža sa hrá v štyroch ľuďoch, to je pravda. Ale ja to chcem hrať iba s ňou, s nikým iným. To je vyznanie lásky však. To je romantika. Dobre, ak sme na tom. Za koľko dosiahneme ďalší level programovania. To sa mi páči. Veľmi uh, ah! sa mi páči toto. Táto situácia. Relatívne sme na tom dobre. To sa mi páči, že sme spravili novú miestnosť. O, oh, kasárna gatová aby rada prišla. Tak sa zostal. Rad sa s tebou prospráva. Uh, možno, že by sme to... Ináč, táto sa mi páči od začiatku. Ako frajerka. Vyzerá tak ako milo. Budeme sa aj sťažovať. Záujmy a vyjadríme obdiv. Tak? Príjemný rozhovor zatiaľ. No, ďalšie možnosti, priateľské. Ale objím, Jak zistím, či má frajera? Flirtovanie, romantické? Zapýtame sa, či nieko má. Kasa Kassandra je nezadaná. -lo -lo -lo. Takže takto si nezadaná. To by nemusela byť zlá aj Kassandra. Má pekné, aj, má pekné dokonca aj ponožky. To je halus u ženy. Že má takéto profesionálne starecké ponožky. Už je súdená. Tak pošleme domov. Neviem, či budeš moja frajerka, pretože si sa znudila so mnou, takže uvidíme. Teda, ja s tebou. No a to je pravda, že sme sa príliš dlho bavili a nerobili sme iné veci. Napríklad sme spolu neprogramovali, alebo nepozerali sme telku, lebo telku nemám. Takže, možno, že by sme sa na to mohli spoločne pozrieť a zarobím dosť peňazí a kúpim si telku a budeme ma čo robiť. Alebo budeme spolu hrať hry, napríklad lolko, do kríža. To znamená, že ty budeš sa je tu a ja tu. Tu do kríža. Myslím si, že je dosť dobrý nápad. Uh, poďme si teraz dať uh, uh, cik pauzu. Tak. Moja sláva pomaly uvadá. Čo sa dá robiť? Nemôže byť každý len slávny. Niekto musí byť aj neslávny. Aby tí, čo slá boli slávni, boli niekým obdivovaní. Tým, čo sú, tými, čo sú neslávni. OK. Čo toto máme? Dobre, mne to je jedno. Za koľko narodení Hm, to je blbé. Pretože ja chcem doprogramovať to, tú aplikáciu. Choď programovať. To je nebezpečné, lebo my si to musíme rýchlo nájsť nejakú frajerku. Bude výhodná tá pekno ponožková, či nie? A my to už relatívne skoro máme aj naprogramované. A ja potom si zober, že budeme dostávať stráta úrovne celebrity. Neboj sa, neboj sa. Už máme programovanie na ďalšej úrovni. Toto čo? Ma nezaujíma moc tá úroveň celebrity, popravde. Uh... Budeme mať ďalšiu úroveň programovania, čo bude vážne akože mega super. Čo je toto? Zase neznámy. 9. No, level programovania, to je výborné. My sme hladní, ale už to doprogramujem, pretože za to môžeme dostať tisíc a za to si urobíme, za to si kúpime proste, spravíme si za to jedáleň. To bude úplne super. Za tisíci miliónov. Budeme mať lepší nejaký ten... Lepší sporák, a budeme dostávať honorár z dvoch vecí naraz. Čo si myslím, že bude úplne super. Budeme mať jednu aplikáciu, druhú aplikáciu. si spravíme tretiu a budeme dostávať 300. Že to bude úplne super. To bude úplne stačiť. Pokazujú sa na počítač. Musím ho opraviť ja, že dostal to si strašne veľa peňazí. Čo robíš? Opravuješ to? Opravuje to. Že to bolo, že nahradí 700. Že to by bolo všetky peniaze, čo mám. Opravil som to? Dá sa, že som to opravil. Dostalo nejaký nábytok, no čo už. Dáme si jedlo, dáme si jablčné pyré, vycikáme sa, osprchujeme sa, zahráme si nejakú hru. Uchvatné športy, dobre. Tak, najprv sa najeme. Máme nepohodlie, lebo nemáme moc kvalitné veci. Samozrejme, 18 dolarov sme dostali za tú hru. Za tú aplikáciu sme uh, sa zranili ešte aj pri opravovaní toho, toho nášho monitora. To je nepríjemná situácia. Uh, čo sme to chceli? Chceli sme si zarať aj tú hru. Máme tisícku teraz. To je, to je relatívne dosť. Pomaličky až na šporák dosahujeme. Približujeme sa k spo, šporáku milovými krok, krokmi. Samozrejme, ak som chcel byť aj nejaký akože... dnešná pošta. Čo to tu je? Jasné, účty. To je dobrá pošta. To je toto vyskočilo, aké by to bolo niečo super, ale to je proste pošta, že musím zaplatiť účet. To sa mi až tak nepáči, ale zaplatíme ho cez počítač. My sme takí pohodlní, že nechodíme ani do schránky, chápeš? a Bela gotová, chce prísť. Uh, how, you, how Prídeš so mnou na narozenú oslavu? Ne, sorry, nemám čas. Ja som myslel, že ty chceš prísť ku mne, na moju narodinovú oslavu. Čo nemám ja tiež akú narodeniny? Čo sa deje? Som zaplatil? Zaplatil už ty? Zaplať to? A dokončíme tú aplikáciu. Za to by sme mohli mať relatívne dosť peňazí. Vám to spomalím trocha, lebo ja to tu milovými krokmi dosahujem vyššieho veku, čo je nepríjemné. Mobilná aplikácia dokončená. Sprcha cez mobil. Pro. Sprcha cez mobil pro. Koľko dostanem? Čo som dostal? Tisícku. Asi áno. No dobre, tak môžeme si kúpiť teda ten sporák. Sporáčik, máčik, poď ku mne. Sporák, kde si? Teraz tomu nerozumiem, že zase kde som v tejto... Je také neprehľadné niekedy. Dobre, sporák si kupujeme. Sporák, čtverák. To je super. Názov. Tak. Dostaj, dostaj veľa peňazí, ten sporák, čtverák. Ale môžeme si dať lepšie jedlo my nevieme variť. je potrebujeme nejakú... univerzálnu knihovna. Nejakú knihovnu, kde sa môžeme naučiť variť. Kde sa to rotuje? Farba. No, to stalo dosť peňazí. Prvný do nožec? kniha. To neviem, či nám bude pridávať jedlo. Nebude. My potrebujeme toto. Jedlo. Toto. Aby sme toto nepodpálili celé. Čo sa deje? Čo nečítaš? Kde si to dal? Do inventára? Dobre, čítaj. Potrebujeme vedieť lepšie variť. Toto tak dlho trvá? Bože, tak ešte teda budem aj nekvalitné jedlo variť. Nakoniec. <laughs> to sa mi až tak páči, ale nevadí. Lukáš? Hm. Príhody mladého hýsa. Už postupne starneme. Ako programátor sme vyvinuli dve aplikácie a už nemáme zase peniaze. Ale... Musíte uznať, že máme toho viac ako sme toho nemali. Exkluzívne jedlá. Práve že potrebujem... ...iba zvýšiť si ten level toho varenia, tak aby som nevaril zlé jedlo. A ináč mi to jedno. Čo je toto? Sme už unavení, chápem. No už to dočítaj. Na tú úroveň. Ktorú potrebujem, aby som aspoň niečo uvaril. Zdraví, koľko mi bude chodiť za tú druhú aplikáciu. Potrebujem ešte jednu spraviť. Vieš, za tri aplikácie budem dostať pod stovke. Tak to bude celkom dobrý dôchodok. Variť a dáme si... Prečo nemôžem variť? Pracovnú desku. To nemyslíš vážne. Potrebujem ešte pracovnú desku, totiž to. Je drahé. Čo robíš? Dání sa, že to nebude aj tak dostatočné pre neho. Nezdravá strava. ne byť to stý? Neviem, či by som si nemal kúpiť niečo na cvičenie. Chod spať. Teraz budem ísť ešte na záchod počas spánku. To je nepríjemné. To, to, dokonca by to nechutilo, ja som kvôli tomu kupoval ten sporák. To je ale hlúpe. Nemôžeme robiť niečo nové v, v programovaní? Modifikovanie hier. Vytvoriť videohru. Aha. Vytvoríme videohru. Hm, tu bude relatívne zase dlho trvať tá videohra. Ale mohlo by to zarábať zase. Treba zarobiť aj tak nejaké peniaze. Čo som smutný, potrebujem, potrebujem si niekoho pozvať. Stoj! Je tu niekto? Ty, kto si? Hoho, poď sem. Celko príjemná žen ženuška. Ahoj, ja som tlstučky hýs. Veľa som jedol blbostí. Sorry, ale teraz tu preberám nieko iného. Zmeny z susedstve, zeptám sa na prácu. Opýtam sa, ako sa má. Porozprávame sa o hrách. A v historiku je, povieme. Bla, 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 bla. Čo, nechod domov. Dobre, nevadí. Spravíme si... Ehm, uh, ovocný šalát. Nemáme ovocie. Čo je to chleb mŕtvých? Spravím si chleba mŕtvého. Čo okay, je šalát? Jedna porcia. Ja som sa porezal. Ja neviem vôbec variť. Čo už. Ale šalát bude stačiť. Pohodička. Á, jo, ktorý jedlo. To je super. Potrebujem ešte na steny, aspoň tu, aby sme mali nejakú stenu. Dobre. Opravíme záchod, pretože sme chudobní a nemôžeme si dovoliť opravára. Už nás tu čaká žena pred záchodom. Čiže porozprávame nejakú historku. K typu starých časoch. Obvejmeme ju. Počneme ju domov bežné, najprv objatie. Dobre, osprchujeme sa. A teraz by sme mohli sa vyspať. Prečo sme sa nedocikali? Je, ja, asi to bolo poškodené. Uh, chcem tú hru spraviť, koľko nám zarobí. Ha, si kapu, ha, si kapu. Tak, sme išli spať, mám narodeniny. Ja nesem žiadnu oslavu, ja chcem zarábať. Kašľam na oslavy. Idem na záchod. Najprv záchod, potom hra. Čo, čo chceš? Z, s, takým mechúrom. Tak, videohra? Čo je toto? V pohode, aha, som v pohode. A, ah, tak aj, aj reálne som v pohode, to je super. To je koľko taká hra zarobí. Som zvedavý na to celkom. Škoda, že už to, to jedno, jedno, celé obdobie som prešvihol. Už len dospelý. Musím si musieť nájsť ženu. Budem musieť zarábať nejakou, na budem musieť tiež zarábať. Spravíme dieťa, relatívne ako, neviem, či to dieťa chce bývať pod holým nebom, ale aspoň na záchod bude chodiť v Tak, čo už, no. Nemôžeš mať všetko, no. Hládne, že máš milujúcich rodičov, kápeš. Tu je špina, ale vonku. Nevadí. Treba proste vynachádzať do hry. To je najdôležitejšie teraz naša úloha. sme hladní zase, to je nejako často. Variť uh, a uh, spravíme si... Sandwich s roztopeným týmto. Sýrom. To je dosť dobré, to si niekedy aj sám robím. Šupneme si jeden sandvičíček. Tak. Tá spoločenskosť je v keli. Nepojde niekto okolo a potrebujem sa s niekým rozprávať. A zábava je tiež v keli. Tak si zahráme uchvatné športy. Mali by sme sa niekedy zúčastniť aj nejakého turnaja. Mali by sme mať aj stroj na cvičenie. Len tu tak relatívne nič nemáme. Tak to je dosť ťažké. Tak. Ide niekto okolo? Nejde, škoda. Kto sa zastaví? čo oh, pčeška, pčeška, lo, Pani policajtka, ale, ale. Čo to tu máme policajné toto? Agentúri, kodia okolo? Počkajte. Ach, kakááááá. je. á, Dobrá, á, á, Nový seriál, porozprávame sa o novom seriáli. Najnovšie hry. Rozradostný deň. Opýtame sa, ako sa má. Herné stratégie. Všetko proste s ňou preberme. Že som zase znudený. tie ženy ma nejako nudia. Aha, už som šťastný. Kam ideš? Počkaj. Čo tu kývaš pred môjim počítačom? Chod domov, stačilo. To zase, oni tu tie ženy preháňajú normálne. Nechápem. My potrebujeme vynachádzať hru, my sme tu, není nejaký oni Tak, vytváranie videohry To prejde, to v rozpakoch Za hodinku, takže budeme v pohode Energiu máme nejakú nízku Je ja sme na tom s tou hrou, ešte relatívne nie sme na tom až tak dobre Uvidíme, uvidíme Zo v pohode, momentálne Ja už chcem tú hru vydať ešte nezme ani v polovici. Stali sme sa kódovým bálečníkom, milí diváci. A už máme skoro hotovú hru. Maximálne úrovne v, pro v hodnosti programování. Mikal Nini môže hackovať super počítače. No, to znie dobre. Som zvedavý, kedy dokončíme tú hru, teda. Už nám veľa nechýba. No sme takisto hladný, celkom. Takže tá hra bude aspoň za nejakých 2000, 2000 dolárov by sa zišlo. To by sme postavili si už taký celkom pekne vyzerajúci domček. <laughs> ale vyzerá tak, že budeme musieť na chvíľku prerušiť programovanie, či skúsim ho dokončiť. Napriek tomu, že tu máme 3 hodnoty v žltej sfére, to môže byť problém. Ale snažíme sa to už do posledného konca dotiahnuť nejako. Spoločenskosť máme na nízkej úrovni, Hladní sme, smedný, potrebujeme sa vycikať, ale ešte proste pracujeme na tej hre ďalej. Napriek tomu, že všetko nám odchádza. Sme smutní už pri tom počítači trocha. Ale skúsime to dotiahnuť už do posledného. Videohra dokončená. Dune. Duna. Dva. Duna 2. Počkaj, Prečo sa žiadne peniaze za tú hru? Prečo? Môžeme hrať svoju vlastnú hru? Nemôžeme. Tu kto je, Nina? Skaj dojdi. Nie, ja nechcem ísť do koktejlového baru. Bože, to zo mňa ktiac klikol. Ja že ona chce dojsť. No dobre, no. Takže ideme asi do baru na chvíľku. Neviem, čo tam budeme robiť, pretože sme udavení. ta -da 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 -da. Tu koľko nás tu je. Spoločenskosť a hladný som. Dobre. Porozprávame sa s touto. Babušnická jedla. Herné strategie. Kam ideme? by sme ste... Čo je to komplety? Porozprávame sa o rybách. O tých sme sa dávno nebavili. ...spravíme si aj fotku. Otka priateľov, kapa. No, uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. ja by som išiel domov, som hladný. Čo s tou hrou? Kedy sa vydá tá hra? Kedy to kde sme? My sme sa zablúdili. Tu sme doma. Okej, okay, chápem. Čo mám robiť? Aha, začne na toto kliknúť. Chápem, takže sme si vyhodili z kopítka troška, sme išli do baru. Ale ja chcem zarábať na tej hre? Prečo to nezarába? Možno, honorár mi možno príde až potom. Ahoj, tu mám mone. Ženu. Vtip o kuríších, to je naozaj vtipné. Ešte jeden vtip okolíších. Nech sa daj si za počítač. Najprv si umí ruky. Ono tam zaspala. To nemyslíš vážne. Čo spíš? Poď domov, prosím ťa, keď spíš. Dáme si ovocný šalátik jeden. Čiže, dokončili sme vôbec tú hru? Dokončili sme tú hru. Toto je divné. Á, už lepšie varíme aspoň. Papajme, papáme. papáme. Tak. Poďme sa hrať blok, napríklad. A poďme spať. A sa zahráme, nech sme spokojní. Vyhraní. Dosítosti. Á, už sme unavení, takže spíme. Dobre, milí diváci, neviem, ako to s tou hrou nakoniec bude, ale ďakujem vám pekne za vašu pozornosť, že ste boli pri ďalšom dieli z hry Sims 4. Snažíme sa, ako môžeme. Dúfam, že dostanem nejaký dobrý honorár. Za to, že som tu vyvinul tú hru. Samozrejme, musíme dávať pozor, lebo zachopme dôchodci. To znamená, že ja tu budem za začnem asi hájať nejakú ženu, ktorá by si rada ma zobrala, pretože chceme pokračovať tela rodu. Aj keď relatívne asi moc bohatí nebudeme. <laughs> Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.